Tak a toto je druhá časť. Áno. No, upratali sme to konečne. Nie, ide zajačica. Rýchlo postavme tú striežku. Tak konečne je postavená. Čo konečne je postavená? Strecha. Aká strecha? No veď naša. Aha. Veď sneží. Jaj, to som si mala dávno všimnúť. Je to veľmi pekné, zajačica, ale môžeš ísť spať. No dobre. Lebo už je noc. Nie, stmieva sa. Počkať, pozri sa na zajačicu, čo tam robí. Má tam nejakú hlavu. Ja si myslím, že to má ako plíšaka. Ako plíšaka? No, tiež si myslím, ale... No tak dobre. Ja sa idem spýtať. No a ty zatiaľ mi choď ustlať posteľ. Nie, ja radšej pôjdem spať. Dobre, choď. Tak. Zajačica. Áno. Tu si mala, tu máš tú hlavu ako za plišaka. Áno, to mám ako vankúš. No tak nič. Kikiriki! Hej, vstavaj. Choď, ideme si dať nejakú maškrtku. Maškrtku? Áno. Tak to super. To čo sa tu dialo? Prečo je tu nová strecha? No, lebo vieš, cez ňu padal sneh. Počkejte mi. Dobre, jednu si dáme na plňák. Nie. A piť budeme čo? Neviem, asi nejaký džús. Choď zobrať. Dobre. Tak, a ja vám zatiaľ predstavím rozprávku. Kde bolo? Tam bol jeden medvedík pú. Počkajte, už donesla pite. Daj jej mne. No, tak dorozprávam tú rozprávku. Žil raz jeden medvedík pú. A jeho maminka zomrela. Pretože tá maminka nebola len taká obyčajná maminka. Bola to čarodejnica. A tá čarodejnica zmizla jediným. Tak, a sme späť. No, prepáčte za to chichotanie, lebo chonavok. No. No prestaň už. No, tak dorozprávame to. Tak tá čarodejnica zmizla. No. A preto sa vravelo, že zomrela. A preto dieťatko zostalo samé. A jeden raz ho našla teta. Aká teta? Aké zlaté bábätko, pozrite sa na Kukúkarka. No a tá teta sa o ňoho starala. Až dokým nebol duch jeho mamy. A zmizlo aj dieťa, aj matka. A odvtedy sa vraví, že tento dom, čo bývame v ňom, je strašidelný. Buďa.
Počkajte. Viete čo? A teraz sa mi stalo, že je tu hlasno. Vlastne, svetlo. Sakra. Vidíte, prečo je to strašidelné? Bum! Sú tu duchovia. Ak by ste vedeli, no tak Sú tu duchovia! nejde nám Wi-Fi ani svetlo. Pomôžte nám. Krvácame. A to je koniec. Tram, tararam. Ram, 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 ram. A nakoniec stali. A viete, čo sa stalo? Zamiloval sa psík a rasol do seba a mali deti a žili šťastne až do smrti. Pa!